Ja vás vítam u nového videa a dneska hlavným cieľom tohto videa bude predĺžiť náš dom. Ako vidíte, my už sme začali. Mirko, čau, pozdrav sa do videa. Čaute ľudia a dáček mám pre teba, na? No daj mi. Ďakujem. Ježiši Maria, na prvom No, mieste je a v tomto videu máme, toto je taká premiéra, lebo v tomto videu bude aj náš nový spolu. My sme ho už spomínali pred nedávnom, v minulom videu sme ho spomínali a hovorili sme o jeho izbe. Tak, idem vám ho hneď ukázať, len dosadím stromy. Idem za A tebou. kde ťa máme, Filip? Idem za tebou. Tu je Filip Vozárik, jeho prezývka bude, povedz nám tvoju prezývku. Bifonka. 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 A tak poďme sa vrhnúť na to stávanie domu. No. Mirko, Poďme spať, chlapi, sem je idú večer. okná, Poďme spať. Tadeáš? Poďme spať, poďme spať. Nemáme okna. Chlapci, nemáme okna. Chlapi, nám Dobre, 32 takže piesku. po tejto noci Viem, pôjdem že to bude málo, ale aspoň dačo. Ja mám 39 piesku, ale nevadí. To chlapi, tak poďme spať, spíme. Ale už čo mám taký najviac bude pocit, že my málo? nemáme uhlie. Uhlie. Dobre, idem do jaskyne. Nie, veď hýbaj spať. Veď, ja spím. Aha, tak ja nie jediný. No, nic. Ľudia, a čo som to chcel chcel vám pozdraviť, čaute. Som sa ešte nepozdravil, to je ďalšia vec. No dobre, tak Ale ja odchádzam, lebo by som ľudia, potrebovala aspoň jedno napíšte mäso. do ľudia, napíšte do komentov, že či na budúcu video, že či môžeme zahrať Fortnite. Ja to Prečo? neviem. Mirec. No a Ani za mňa ľudia, lebo však je to predsa Minecraftový svet. Minecraftový kanál ešte k tomu. Tak ja by som to asi nerobil ľudia. Neviem ako chcete, mi to je jedno. To by chcel, môžeme. Koľko mám dreva? Vieš, koľko mám dreva? Počkaj, idem to ešte dorobiť. Ja som ho pod chude nechal. Vieš, no koľko mám a dreva? ja idem do... Nemáte také mäso? Počkaj. Vieš, koľko mám dreva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stákov a 59. Mirec, nemáš jedlo, ty máš... Ľudia, ospravedlňujem sa, volá mi takto, tak ja sa za chvíľkočku napojím, hej, takže vy kľudne hrajte chlapci a ja sa vám za chvíľočku ozvem. Mirec, a povedz, nemáš ty také jedlo? Mám. Daj prosím. Ľudia, ideme sa vrhnúť na tie stávanie izieb. Čiže ja to teraz strihnem a potom vám dáme, že fajn look z našich izieb. Tak zatiaľ sa majte a vidíme sa Vy to budete mať takú sekundu, ale my to máme tak 10-20 minút. Tak zatiaľ. No ako môžete vidieť, už máme dokončené. Urobili sme tu takýto menší upgrade. Toto už máme, len tu nám chýba sklo, to tam takto nezostane. 9, hej, Dobre, mám Mirec. 9. Tu má Mirec izbu, pekne ju ukážem. Ty vole, veci v Českej máš veľa, Mirec. Daj mi. Tu má Tadeáš Švec izbu. Tam má Mirko, u Mirka Tu bol mám ja vesel bol. izbu, najhoršia z celého. Ja som to len tak Najkrajšia. odfakol, ale tu mám ešte druhé poschodie. Tam je skeleton. No nič, Matiáš. tam mi treba dať torčky. Matiáš. A Matiáš, ešte ukážem Filipovú Matiáš. izbu. U Mirka bol vesel asi bol. Krásna. Hej! Kopíruje zase Filip. Kopírant. Bože, tebe to No vadí? dobre, a ak sa pýtate, prečo mi Miro vravel, že 9, 9 mi hovoril preto, lebo ako vidíte, boli sme v jaskyni a musíme vykraftiť aspoň
9 A týchto. Matias bol si umíra buď veselá dnu. Môže byť, hej. Aha, dobre, sorry. Pýtal sa to viacejkrát, Koľko ich ale môžem nepočul som vlastne ešte. Vy toto dokopy. Daj mi to. Vykraftiť. Prosím, daj. Tu máš, Mirez. No a my ideme robiť kýble preto, lebo ako sme hovorili v prvom videu, chceme urobiť ten nether portál, čiže ideme len kvôli tomu. To potrebujeme. Máme málo asi, budeme mať. Tak budeme mať... Máme 7, ešte 2. Tak to ešte... Zoberiem jednu pec a zoberiem uhlia a tam to už vyťažíme, keď nájdeme iron, hej? Nie, veď ale na koľko... Veď to poď so mnou, Mirec, veď tam netreba toľko veľa, čiže poď... Treba. Ale to je oné, to je... Tu, to není v jaskyni. No ako môžete vidieť ľudia, ukáž nám Mirko, kýble plné lávy. No už máme lávy veľa a zabudli sme vám to ako odstopnúť pri lávovom jazierku, ale už s nami nehrá Filip, musel končiť, Filip Vifonka, a tak sme tu už iba traja, ja, Tado a ja, Georgi, Tado a Mirec. Mirec, nemáš jedlo? Nemám. A ja chcem. No nič. Tak No nič. Tak ja, teraz, že ty čo robíš? Nič, nudím. Som a išiel koľko do máme veľkej tých, diery. vlastne Mirec, tých, 7. koľko? 7. A potrebujeme, som už taký tvar urobil, že ako to budeme robiť, môžeš to im ukázať, takto. Tak toto budeme robiť, Mirec nám tu už urobil. My sme už jeden urobili obsidian, to sme vám asi v minulom videu neukázali. Ale to sme robili dosť dávno. Tak poďme, Mirec, na to. Ja neviem, A ako ako sa sa to dá robí, dostať? čiže to musíš urobiť ty. Tak idem. Tak vieš čo, urob, Mirec, ak nechceš, aby ti zhorela láva. No. Čakaj. Nasko tam dať inde, počkaj, Nasko vykop. Sem daj, počkaj. Nie, nedávaj. No alebo tak môžeš, ja som ti tu urobil akože. A idem po vodu. A ty mi chod zatiaľ jedlo, prosím. A ja nejdem po jedlo. Teraz. Tak zomrem. Mirec, určite tak sa to takto nie. robí. Ja neviem. Bože, mňa poučuj. Majstra v Minecrafte, no nic. Kto? Bože, počkaj. Pumpa! Áno, Mirec! Máme druhý. Áno! Kde? V tomto videu normálne pôjdeme do Nedru. Tadáš, ty sa kde nachádzaš? Už idem za vami. Počkaj, musím si už prehodiť. To ti došlo? Mám posledné 2. A toto tu už není. To ti už zmizlo. To nevystačí. No to som Máme zobral. zapalovať? No vidíte. No to takto potom zoberám. Počkaj, musím to teraz prehodiť. Zapalovať nám ako keby netreba. Dobre, čiže pôjdeme sa vyspať a pôjdeme... No, Pôjdeme pre ďalšiu lávu, lebo nestačí nám láva, ktorú sme teraz zobrali. Ako to vyzerá? No už máme polku hotové a to bol posledný Chlapí, kýbel. help! ešte 2, Sorry. ešte 2, tak ideme naspäť. Počkaj, jedlo si... Chudaka dáš. A Dám. nechaj mi tam tie ich spečka, halo! Sorry, Mirec. To sa nedá behať. Ani mne. Nezobrali ste mi veci, že nie? Veci nie. A prečo by sme to robili?
Že nechtiac. Ne. Jedlo. No ľudia, ideme sa vyspať a pôjdeme s Mircom po ďalšie. Tu je koslivec! Ale Ľudia, jedlo. prepáčte, to čo Dáš ste jedlo, počuli Tadeáš? vypipnuté, tak. Tadeáš, Tak to bola nadávka od Tadeáša. čo? Dáš? Daj mi, Ty vole, ja tam mám mobov dole. Dobre, ja spím, poďte spať. Čo sa môže nájsť? Môžete, Tadeáš nemôže pri tebe. Prespí tu. Počkaj. Díky. Ľudia, Pohode. napíšte do komentárov, čo máme postaviť znova, čo sme vám aj minule hovorili. A kľudne musíte určite napísať aj, že čo máme ešte urobiť v tomto Minecraft serveri, akože... Ideme. Mirec, nezabil by si ma, mám málo mesa. Abo netreba. Netreba. Dobre. Creeper tam je, tak ho idem zabiť. Tu si najedený? Ja som mu dal meso, no. Kazené meso, vieš, aké dobré. Môžeš jesť. Hej, ale to si príde dosť. Hej, a potom máš taký efekt. Sklo by sme... To je jedno. Chvíľu. Mate si stále nedal ten piesok vypiec. Ja som na to zabudol. Poď, Matias, poď sa na to. Ideme. Nie, pomaly choď, aby sme si nemínali. Hej, to je pravda. Ľudia, tak ideme po jej... Teraz vám to už nejdeme strihať, lebo to už by tu bolo možno aj moc strihov, ale... ja vám to ukážem celú cestu, ako sa dostať z nášho domu až tam niekde po lávu. A ukážem vám, čo sme šli diamant a zhodol. No nič. Ľudia. No Mirec, to bolo presne ono, to sme mali diamantmi a zorelo nám to trošku. Inak všetky nie, 3 diamanty na tomto serveri, alebo 4, alebo 5 som našiel ja. A napíšte prosím vás do komentárov, že na akú aplikáciu mi radíte na strihanie takýchto videí. Mirko! Veď poď som na trávu a potom zober. Poď na dobre. Miro. Čo? Mirec. Som ja. No nic. Ideme. Máš meso? Oh, ja mám. Ty kokos, koľko ja mám. Naozaj? No. No, predstaviť Mirko, skúsený chlapec. Počkaj ma, chlapec. No. Náš výpredaj. Prosím vás, napíšte tú aplikáciu na editovanie takýchto videí. Takú zadarmo, nechcem platiť za Ale- niečo. Ale kapka nie, lebo tam sa platí. No veď viete, nie? Tam sa neplatí. Platí. Naozaj? Kde to je? Kde to je? Matias? Niečo sletíme. Fú, to bolo... Ja som... Aj. Tuto je dať určite. Čo to je? Ja Podaj mám mi. to. Naozaj? A ty vám No. zoberiem 3 pre istotu. Zoberaj 4 pre istotu, keby dáčo. Zoberiem všetko, čo mám. Zoberiem všetky Hej. bakty. Mirec, čak si môžeme teba žičnú 3 mede. Zober sa aj tak, ak chceš. A daj ho do Dobre. trúby potom a daj ho vypiecť. Toto je najlepší server. My sme mali taký jeden server, tam sme to všetko pokazili. Potom koľko sme mali do serverov? Ty si bol na všetkých Ja som majiteľ. ale toto je jeden z najlepších. 3 nie? Teda najlepší, nie jeden z najlepších. To je najlepší. Joj, pardon. To som sa škrtol.
Ideme. Teda žijeme do druhej. Dobre, dobre. Ty tam už bol nakedy? Neviem. Na survivali som tam ešte nikdy nebol. Ja som bol 500 razy, veď ja som aj zabil draka. Určite. Prisahám, na čo chceš kľudne. A ľudia, dohodli sme sa tak s Tadom, Mircom, že mohli by sme aj tie videá vydávať aj každý deň, že by sme mali taký každý deň jedno. Rituál, alebo dačo také. To je dlhé video, strašne. No, Matiasko bude, ľudia, píšte, Matias je frajer, lebo... Dvojtv pre Matiasa, dvojtv. Áno, presne tak ľudia, dvojtv pre Matiasa, takže sa s nami toľko narobí. Tak to strianie videi není také ťažké, ale Mirec, sem si polož lávu, toto máš vykopané na lávu, lebo tam došla voda. Ja aj ty si ju mal vlastne, sorry. Nič. Kámo, a máme ony? Ja vlastne nám netreba ony. Tento. Čo? Flint and Steel. Tam stačí dať lávu. Ja Ľudia, pozrite sa, Mirko, dvoj-TV pre teba. A teraz ako to zapálime? Takto. Dám na to lávu a učekaj, a to sa zapáli. Ja zoberiem tú lávu. Len aby. A poď, ale musíme trošku Bože, takto vlastne, bože. Sorry. Aha. Nak sa to chytí. No nic. Ja môžem vykraftiť Flint and Steel. Čo? Môžem vykraftiť... Vykrafti. Už si mal. Čakaj, on sa najem. Má nekonečnú lávy, chlap, ľudia. No ľudia, čo máme? Nekonečné lávy, presne tak. A ohodnote nám naše izby, ako sme ich vyrobili, lebo ja som... Tadeáš, a nevieš, to odtiaľ to odobral tieto veci, čo tu boli, tie... Neviem, ako sa to volá. Zombíci cez stodnúka chodili, normálne sa otvorili sami dvere. Aha, tak dobre. A Hej. idem vykraftiť Flint and Steel a ideme do Chlapci, ja nebu. som už pripravený, mám 48 torčiek, 2x krumpač mede, 2x sekerka, môžeme ísť. Chlapci, však mi vykraftíte, prosím vás, sekerku. Ale my nemáme my nemáme železo. Máme meď, to aj v mede spravíme, si kašli na to. Z mede nespravíme. A nemáme ani meď. No, Mám 50, Miro má 51. ale med netreba meď. Na to Ale mne treba na armor. Ale vypečenú meď, daj mi meď. Nemám vypečenú, tam ju máš, ak chceš. Mám. Ja som... Máme na to jednu vec, ale ešte iron nemáme, tak... Musíme hľadať. Ale diamantový krumpáč ideme zobrať, či nie? Lebo čo keď tam zomrieme? Nie. Ale keby nájdeme ten, ak sa to volá. Bože, Diamant? Ne, oni. je to Ja viem, netherite. No, ale ja by som potreboval vypečenú meď. Veď tak ja viem, daj mi Mirek, lávu, Mirec. Či si ju minul? Mirek, ako si spravil ty, ten, čo bodáš tým, tú somarinu? Neviem, to Mirec, daj mi tú lávu. Dole je vonka, ale dám ti baketlík. No veď, vedel. A prečo, a kde je dole tá láva? Tak asi pri portáli. Daj rýchlo, prosím. Tam je, na zemi. To takto do šiku Mirec robí, hej? No ja mám všetko. A mám ešte, že... Mám teraz A mohli by 55 sme čo meg. najviac mesa zobrať. Počkaj, ja mám jednu vec a mám... Chlapi, poďte za mnou, Mirec, na tu máš, počkaj, tu si počkaj, to Matias chcel, tak tu nech si vyrobí, čo chce. Aj mne. Tak si to rozdiel, tam máš, počkaj, ja som ich všetky Daj mi zobral. 6 mi daj. Ja ten portál zapálim. Nie, to nemôžem. Ale bože, vlastne sa to dá. Horí? Nie, počkaj. Máme dokončený aj domček. Počkaj. Keď dám toto preč, tak by sa to malo zapáliť. Nie. Prečo sa to nezapáli? Bože, ani
To teda zabiješ ma? Ale počkaj, ešte nie. Ešte nie. A neber mi XPčka, neber. Chlapi, prečo sa Neber. nezapálí ten portál, keď na to dám lávu Teda, aj... Chlapi, ja si tam berem aj jedného psa zo sebou. O nie, počkej, neprosím, Teda, roznož. poď ma zabiť. Ale neber mi XPčka, utekaj, neber mi XPčka, neber. Ako sa zapaluje ten oný? Choď ešte. Počkaj, ešte? Ale tak, počkaj, jedno. Utekaj. Prečo sa mi nedá... Ako sa zapaluje ten portál takto s drevom? Ty si mi asi jedno zobral, ale to nevadí. Nemám Takto? nič, ja mi Tak to mi možno nedáva. Chlapi, ja idem ešte zásobu robiť, kým tam nepôjdeme, idem také miesto hľadať, jo? No, tak to pre mňa, hej. Pre všetkých. To je spoločné, aspoň z takého mesta treba, no nic. A zoberme si aj psa tu pre istotu. No, ja si ich najprv rozmnožím, tak či tak. Pre Mirec, istotu. ako si to urobím s tým oným? Čo idem urobiť? Kúkaj sa, aha, čo idem urobiť? Aha, no Ričik, kúka, urobil. Neviem to zapáliť, Mirec. Tak daj mi. Tu máš lávu. Matias. Ty si prost. Presne tam to trafím, kde nechcem, však. No ľudia, teraz tu máme problémy so zapalovaním portálu. Hneď pri mne ovca, takže máme mäso ďalšie. Ja mám už 4 mesiac. Ty čo robíš, Mirec? Robím to z tejto strany. Ja som to už skúšal aj z tej. Chyca. Levo. Drievko. Chráň ma, Matias, chráň. Hej. Aha. Bum. Mŕtvy. To sa ti Na takto svídania. nechytí, Mirec. Tak počkaj, tak z druhej strany. Daj tam tak, ja som to mám. takto. Aj mesa takto mám. som to skúšal. Nie. Horí to už. Poď, chyca. A zhorelo to. No nic. Chyca. Pohan, máš drevo? Chlapci, a netreba mať aj tie rohy hotové. Aké rohy? Rohy tieto, že 3, tam hore rohy. Čo ja viem, aké rohy myslím, čo je roh? Tam, kde sú tie diery, vieš, tieto, čo tam sú také, že tu, tieto, tu na, tam, kde, počkaj, keď to, Ja počkaj, lebo ťa strknem. tu na deta, Nie, turčka, netreba. netreba tam dať. Netreba. Teda, že to nevie ani noob. Ale vadí. Že vie, že sa to netreba. Že hral som to, ale To tu sa na neviem, som to, do tejto fázy som sa ešte nedostal. Nie? Iba. A poď, chyca. A Mirec, daj von tú lávu, daj preč tú lávu. Prosím. Dobre, ja vyskúšam túto vec. Teraz daj na tento. Hej, počkaj! Do vody! Dobre. No, urob to. No toto... Ja neľutujem ani jedinú chvíľu s tebou. A ľutujem. Špíňak si, špíňak! Mne tu zabijú normálne zombíci, že je po 100 rokoch. To nemáš nic. Ja ich Tadeáš? kašlem. Tvoj TV pre Tadeáša. Presne tak ľudia, Dvoj-TV pre Tadeáša. Aha, to aj vlna chytila. Vlna horí. Normálne, že máme skeletona normálne, že v dome, ja tu kašlem. No To nic, je taká ľudia, hovadina. no nic. Máme tu veľké problémy, ľudia, s tým, že nevieme zapáliť portál. No, Nemám to nájsť na YouTube, idem to nájsť na YouTube. Máš jednu trošku. Keď si chcel hľadať.
Ty ja zombie. Čo? Ty mŕtvy. A zvolali si všetkým. A nie. Matias, neboj sa. To Riči. To tu rozbije. Toto sa nám nemohlo stať predtým, ako sme šli do Nedru. My sa mali ísť vyspať. Hej. Naša chyba. Ale ja mám trošku tu veci a tebe všetkým. Povedali Matias. Lighting a nether portal without flint and steel is very easy. Just place down some lava and then some wood, like this, and after waiting, the portal should light. A už viem, ako to Lighting a nether portal napáliť. without Hej? Hej, ale Pozor. kde máme všetky veci? Ty tebe zhoreli. Všetky. Creeper! A Dan... Môžem ťať krumpáč. Nie, ale nemáme meď. Máme. Chod sa pozrieť do mojej pece. Chvíľu s tebou, chvíľu s tebou. Máš tu 42 mede. Tak daj mi ju. Ja potrebujem štít, chlapca, nemáme do Riči. Keď Čo? bude ten debil strieľať, Nenadávaj. a to nie je nadávka debil. Hej, kámo, keď bude ten oný strieľať, tak to musíme, kámo, ešte jeden deň vyčkať. Poďme spať. Ja mi spať. Počkaj, ja si tu idem pokraftiť tu. Dobre, choďte spať. My robíme to až. Dobre, ľudia, akože ľudia moji. Ja mám všetko hotové už. Bože, utekajte, za Turkom sa nedajte. O Bože, to je básničku, sa musím učiť. A čo nadlo utekalo, a čo starý už nevládol. Mirek, to bude na videu, tak. Joj, no bože, no nic. A toto má mamina bude vidieť video, tak zdravím moju maminu. Dobrý deň, Mirko a mamina. Dobrý deň, Mirková mamina. Aj Mirkovho otca pozdravujem, aj Mirkovú sestra, Mirkovú celú rodinu. Dobrý deň. Celú rodinu Mirkovú a ja pozdravujem. Dobrý deň. Ujo, Miro. Maradona, aj vás. No nic. Kámo, my musíme ešte tu chvíľu zostať jeden deň a... nájsť železo. No, No. Poďme to vyspať. A keby pôjdeme všetci, 4 či 3 či koľky to sme, necháme tie traja, no zatiaľ. Mirko, jem ku tebe sa vyspať, dnes sa nechci ísť dole. Dobrú noc. no ľudia, čiže ešte zmena plánu a ešte jeden deň musíme zostať, ale ja by som šiel urobiť asi... Poďme do tohto pozrieť. Dobre, ja idem zapaliť Nether Ja portál. idem po- Miro, a ty nemáš také veci, ako sú kýble, Ja mám či oni sú dole? Ja mám Mirek, poď za mnou, ja som dačo našiel, tu na, počkaj, tuto, poď za mnou, ja som dačo nové našiel tam. No, tu sme boli. Ja viem, ale vyšli tam neboli, kde som bol, ja chcem vyskať, čo nie. No bože. A rovno poď a tu na dohora odbočíme potom. Kde? Musíš ísť dole a potom dohora pôjdeš. Budeš schodiť. Tu vybuchol creeper pri mojej farme a dúfam, a z domu nič nezničil. Tak ty sem hore, aha, Mirko. Tu ďalší creeper. Fuck, Veď ty ideme. aj boli. Miro, a ty máš všetky tie veci tu dole? Hore, zmene pali to. Miro! A je zapálený portál! Ideme, poďme na nás, poďme na nás. Ja tam nejdem, treba mám železo! Nemáme železo. Potrebujeme 3 železa Na čo? na... Oni... Na čo? štít. Máš štít, Mirek. No to je jedno, veď poďme ideme za kuchňu len tam, kuchňu. Toto je kde tady až to nejdeme dobre. Ja idem za Dobre, vami. ideš. Nejdeme dobre. Vy ste v Nie, ideme kopacej dobre. miestnosti? Hej, ale neviem sa dostať. Cez vodu volá, kde je taká tá voda? Tuto hore nám treba ísť, tunak. Teraz ideš hore iba.
No ľudia, ešte už sa nám z nejakého dôvodu zapálil portál. Ľudia, neoklamali sme vás, nezapálili sme to my. Tu ste vy už pri mne. Miro, kde si? Ja idem hore. Kde hore? Počujem, poď sem, Miro, poď sem. Ja som pri vás. A pozri, čo tu je. Poďme, teraz ideme do toho Andrew. Čo tam je? Poď. Bože, tak. Ja lápis, to nikto nechce. Jaj, lapis. To máme 32 razy. Hej, to je pravda. Veď Tadeáš! Čo? Si ma strčil dole. Ako ja sa mám dostať hore? Vystavaj sa. Ja nemám nič tu. Tak si načaš veci. Šťaž. Ja už idem do toho, neviem ako vy, ale... Neviem, ako sa... Ľudia, napíšte do komentárov, ako si myslíte, že sa nám to mohlo zapáliť. My sme to nezapálili. Naozaj. Mamina moja napíše, no nic. No nic. Ja idem do toho Andrew. Počkaj na nás. Ja som ťa čakal. Chlapi, ja idem dobre? Ja neviem, či idem dobre. Ideš. Idem, 3. Ak tam lezeš si... Čo? Ja idem. 3, 2, 1. Teleportujem sa! No, vytváranie terénu. Generovanie Idem tam sveta. aj ja. Ľudia! Teraz Ja som tam už tu skočím ako frajer. Kokos, už tu je typ. 3, No 2, dá. 1. Poď sa, Matias. Máme huby tu. Mám... Už sa točí hlava. Poď rovno. Aha, tu som. Poď, ideme. Vytváranie terénu. Ja už som tam, chlapi. Ten ghost sa na nás pozerá. Ghost! Chlapi, ale Ghost! ja to- Ghost! No nič! Mirec, ty si zomrel! Zoberte mi veci. Zoberme veci a poďme preč. U tebe zhoreli také veci. Ja viem. Zoberiem ti všetko, čo tu máš. Ako ste mohli vidieť, v Nedri sa stal menší fail a Mira trafil... Čo to bolo? Ghost? To je Ghost. Ghost. Hej, to je Ghost. Mira trafil Ghost, ja som skoro zomrel. Čiže my ešte do Nedru ešte nechceme ísť, lebo ešte nie sme na to pripravení. Nemáme štít. Nemáme štít, nemáme Mirek, daj mi tú cukierku, to nejaké bola moja, veci, ale čiže nechaj. my ešte zostaneme doma. A toto by bolo na pre toto video to by bolo asi všetko, ľudia. A na budúce video sa pozrieme, ako pôjdeme do... Andrew. Nedru. Za Teda. 20 lajkov tiež pôjdeme do Nedru. Za 20 Ale lajkov. nie, my to natočíme ľudia, aj tak. No, tak dobre. Tak, My vás to budeme bolo radi. všetko Ale a nie. ahojte! Ahojte. Určite zanechajte na tomto videu odber, like a zvonec. A napíšte prosím vás do komentárov to, o čo sme vás prosili.